Ja veľmi sa teším, že teraz budeme mať Street Gospel tu v Martine. Mali sme už na viacerých miestach tento rok a všade to prebehlo veľmi dobre. Minulý rok tu na Martine to bola asi jedna z tých najlepších akcií, čo sme mali počas roka. Veríme, že aj teraz Boh na to dá obrovskú milosť, obrovskú priazeň. A keď máte ľudí, ktorých ste priviedli so sebou na Good Friday, tak určite môžete ich pozvať aj tam, pretože je to taká propagácia Božieho kráľovstva. Samozrejme, cieľom je, aby sme kázali evanjelium, ale aj všetky veci, ktoré sú okolo toho. My veríme, že všetko, čo sa dá, treba použiť pre kázanie evanjelia, preto aby sme reprezentovali Božie kráľovstvo tu na tejto zemi, aby sme ho reprezentovali tak, aby Boh bol oslávený, aby bol vyvýšený. Preto všetky tie veci, ktoré sú okolo toho, bereme tak, že to je tiež súčasť propagácie, je to súčasť nášho pochopenia Boha, Božieho kráľovstva. Všetky tie veci to odzrkadľujú, takže určite sa za to modlite, pridajte sa k tejto pôstnej reťazi, pokiaľ nie ste, aj keď veľmi veľa ľudí každý deň sa postia, cez víkend je to trošku menej, ale ináč cez pracovný týždeň skoro každý deň je úplne na full naplnený a aj ľudia, ktorí sú intenzívne zapojení v službe, sú súčasťou tejto pôstnej reťaze a postíme sa za to, aby na všetkých miestach, kdekoľvek sme, kde kážeme, kde máme zbory, všade tam, aby Boh mocne požehnal Božie dielo a Božiu prácu. Modlíme sa, postíme za Good Friday, aj za Street Gospel Tour, aj za všetkých ľudí, ktorí už prijali Pána počas tohto roka, alebo či už osobne, alebo na ulici, alebo tu na v zbore, alebo aj v ďalších zboroch, aby Pán sa ich mocne dotkol. A takisto sa postíme za to, aby ľudia, ktorí už niekedy prijali Pána, aby sa vrátili späť, pretože my veríme v skorý príchod Pána Ježiša Krista. Veríme v to, že Pán Ježiš sa vráti znovu z neba na túto zem. Nevieme síce deň ani hodinu a ani netvrdíme to, že musí sa to stať v priebehu nejakého krátkeho obmedzeného času. Nevieme toto povedať, ale vidíme zmeny, ktoré prebiehajú v spoločnosti, vidíme zmeny, ktoré prebiehajú aj v cirkvi. Vidíme zmeny v duchovnej oblasti, v rôznych oblastiach, s ktorými máme kontakt a na všetkých možných týchto úrovniach v podstate dá sa vidieť to, že svet sa mení a stále viacej sa naplňajú tie kontúry, o ktorých hovoria biblické proroctvá ako o udalostiach posledných časov. Takže veľmi je treba byť pozorný, veľmi je treba pozorovať na to, čo sa deje. Takisto, keď ste súčasťou postnej reťaze, alebo keď sa modlíte, určite je treba sa veľa modliť za Izrael v tomto čase, v tomto období, lebo s tým, že sa pravdepodobne otvorí aj severný front v Izraeli, nie v Gaze už v podstate je skoro poriadok, ale teraz je úplne na hrane, v podstate už sa otvorila, aj keď není v plnej miere, otvorila sa vojna na hraniciach s Libanonom kvôli Hizbaláhu. A viacerí, tak ako pred pár rokmi hovorili o rôzni komentátori, keď hovorili o ukrajinskej vojne, že môže to byť predzvesťou tretej svetovej vojny, tak v súvislosti s vojnou v Libanone, respektíve na severnej hranici Izraela, hovoria o veľmi podobnej veci, pretože Hizbalah, podobne ako Hamas, je predĺženou rukou iránskeho režimu a v podstate cez týchto štváčov Irán sa snaží vyprovokovať západný svet kvôli tomu, aby vznikol konflikt, pretože iránsky režim je asi momentálne jediný politický režim, ktorý je úplne založený na islamskom vierovyznaní. Majú síce tie štátne funkcie ako prezident a tak ďalej, ale najvyššou autoritou v štáte je ajatolách, je ten šítsky duchovný, najvyšší, ktorý je. A v podstate je to teokratický režim, islamistický. A oni veria tomu, že na to, aby sa vrátil Mesiáš, ten ich islamistický Mahdi,
veria, že musí na zemi vzniknúť chaos. Preto oni cielene vytvárajú tieto veci, snažia sa destabilizovať situáciu, pretože čakajú to, že sa vráti tento islamský spasiteľ, islamský Mesiáš, aj keď je to veľmi znehodnotenie tohto výrazu, pretože my vieme, že je jediný Mesiáš, spasiteľ, záchranca, Boží syn, Pán Ježiš Kristus, dokonalý Boh a dokonalý človek. Amen. Ale je treba za tieto veci sa modliť. Nemusí nikto do hĺbky študovať tieto veci, niekoho to baví, tak áno, ale nie každý tomu musí rozumieť, ale veľmi heslovite vieš sa pomodliť, Pane, prosím ťa, aby si do toho zasiahol, aby si jednal s Izraelom, aby si oslabil vplyv islamu na svet, na politiku a tak ďalej. Takto heslovite sa každý človek môže modliť, pretože samozrejme my väčšinou modlitebný život chápeme tak, že sa modlíme sami za seba, za svoje potreby, za veci, ktoré sú nám najbližšie. Ale vidíte, keď sa otvoril vojnový konflikt na Ukrajine, tak vidíte, že tie udalosti sa dotkli nášho života viacej, ako by sme chceli. Napríklad energetická kríza a tak ďalej. To, ako to zaťažilo emócie a všetky možné veci. Práve preto vidíte, že je dôležité modliť sa aj za tieto globálne javy. Samozrejme, že my hlavne chápeme evanjelium v tej oblasti, aby sme sa modlili sami za seba, aby sme sa modlili za svoju rodinu, za svojich najbližších, za spasenie ľudí a tak ďalej. Ale keď apoštol Pavol hovoril o modlitbe v liste Timoteovi, nemusíme hľadať, nechcem sa týmto veľa zaoberať, tak on hovorí, že na prvom mieste, aby sme sa modlili za kráľov, za vladárov a za v moci postavených ľudí, aby sme mohli žiť tichý a pokojný život, pretože rozhodnutia kráľov a týchto ľudí, ktorí pôsobia v mocenských sférach, ovplyvňujú náš život ďaleko viacej, ovplyvňujú náš život vo veľmi veľkej miere, ovplyvňujú náš život, aj tvoj, aj môj život vo veľmi veľkej miere ovplyvňujú a veľmi veľa viery, veľmi veľa duchovnej energie, emocionálnej energie, veľmi veľa fyzickej energie nás stojí, aby sme sa vysporiadali s rozhodnutiami týchto ľudí, či už je to prenasledovanie, pokiaľ sa jedná o cirkev a o kresťanov, alebo či sa to jedná o rôzne globálne javy, ako je napríklad tieto vojnové konflikty, alebo LGBTI agenda a všetky možné tieto veci. A viem, že väčšina ľudí si kresťanstvo s týmto nespája, ale keď sa pozrieš do Biblie, Božie slovo nám jednoznačne hovorí, aby sme to robili. Takisto, aj keď nemusíme súhlasiť so všetkými vecami, ktoré sú okolo nás, to, čo napísal prorok Jeremiáš tým presťahovaným Židom, ktorí žili v Babylone, oni nesúhlasili s babylonským režimom. Nechceli tam žiť, dostali sa tam na silu. Predsa Jeremiáš im hovorí, že modlite sa za pokoj mesta, do ktorého som vás presťahoval, pretože v jeho pokoji je váš pokoj. Teda my nemusíme súhlasiť s politikou, ktorá je vedená v štáte, nemusíme súhlasiť s politikou Európskej únie, nemusíme súhlasiť s veľmi veľa vecami, môžeme mať na to svoj názor, ale Božie slovo hovorí predsa, aby sme sa modlili, pretože keď Boh do toho zasiahne, aj náš život bude lepší. Amen. Aj tvoj život bude lepší. Preto Biblia hovorí, aby my sme sa modlili za tieto veci, aj ty, aj ja, a keď do toho dáme svoju modlitbu, ja vôbec si to nemyslím, kedy si sme zvykli hovoriť, že politikov je treba žehnať, ale veľmi veľa politikov je zvrátených v rôznych oblastiach. Väčšina politikov klame a práve preto nemôžeš požehnať klamára, ale môžeš sa modliť, aby Boh strážil jeho jazyk, napríklad. Môžeš sa modliť za to, aby Boh viedol jeho rozmýšľanie a tak ďalej. Nie som o tom presvedčený. Je to iba taký náboženský predsudok, že v každom prípade je treba žehnať. Biblia nehovorí, že treba žehnať týchto ľudí. Hovorí, že treba sa modliť. Amen. Treba žiadať, aby Boh jednal s týmto, aby jednal aj s nimi. A vďaka Pánovi my vieme, že Ježíš je Pán pánov a kráľ kráľov. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Ježíš je Pán všetkých pánov a je kráľ všetkých kráľov a je mu daná všetká moc na nebi aj na zemi. Amen. Takže to len na úvod. Poprosím vás, nájdite list Židom 5. kapitolu. Začali sme hovoriť o ľudstve a o božstve Pána Ježiša Krista.
A pretože my sme novozmluvní veriaci, tak veľmi veľa zvykneme hovoriť o oslávenom, vykúpenom Kristovi, pretože Ježiš, ktorého poznáme, Ježiš, ktorého nám zjavuje Božie slovo, skutočne je oslávený, vzkriesený Ježiš. My žijeme v tom období, a vo štvrtok sme čítali tie miesta z Petrovho listu, kde písmo hovorí, že ešte aj anjeli si žiadajú nahliadnúť do spasenia, do plánu spasenia, do vykúpenia, ktoré priniesol Pán Ježiš, pretože nerozumejú tým veciam, ktoré Ježiš priniesol, pretože z pohľadu neba, z pohľadu nebeského kráľovstva, to, že Ježiš prišiel, spotožnil sa s ľudským utrpením a priniesol vykúpenie, priniesol víťazstvo. Z pohľadu tých nebeských bytostí je to nepochopiteľné, pretože za prvé, nebeské bytosti, ktoré padli spolu s diablom, nemajú možnosť urobiť pokánia, nemajú možnosť znovuzrodenia, nemajú možnosť nápravy, sú na veky odsúdené. Za druhé, v nebi neexistuje niečo také, ako sú trápenia, strádania, ktoré zažívajú ľudia tu na zemi, ktoré my zažívame. Preto Božie slovo hovorí, že Ježiš musel prísť v ľudskom tele, musel prísť skutočne v tele z mesa a kosti a Boh, ktorý stvoril nebesia a zem, pretože skrze neho, cez neho a pre neho všetko je stvorené, všetko stvorené je. Amen. Tak, ako spievame aj v tej fantastickej chvále, ja ho mám veľmi rád, je to teraz moja z jedných najobľúbenejších chvál, je veľmi výnimočná, a pretože skutočne skrze neho, pre neho všetko je stvorené, na jeho slávu on stvoril všetko, stvoril nebesia, zem, stvoril duchoviditeľný svet, neviditeľný svet a duchovné zákony, ktoré nás Boh učí skrze jeho slovo. Všetky tieto veci boli stvorené skrze Božieho syna a predsa rozhodol sa, že sa narodí ako človek v ľudskom tele, príjme ľudské telo. A my vieme, aj to je zázrak, je to nepochopiteľné, pre nás je to nepochopiteľné, ako je to možné. A veľmi veľa svet sa z toho vysmieva, ale v rovine viery vieme chápať, pretože Biblia hovorí, že sú veci, ktoré vieme chápať iba na základe viery. Nie na základe toho, že samých seba by sme presvedčili o nejakých hlúpostiach a náboženských veciach, ale vďaka Pánovi viera, ktorá je v našom duchu, náš vnútorný človek, vie pochopiť aj nadprirodzené veci, ktoré sa vymykajú ľudskej logike. Amen. Napríklad apoštol Pavol hovorí, že my vierou rozumieme tomu, že svet vznikol Božím slovom. Z neviditeľných vecí vzniklo to, čo vidíme. Amen. Vierou tomu rozumieme. Hneď, ako si sa znovu narodil, Svätý Duch prišiel do tvojho srdca a prišiel do teba Boží život. Vďaka Bohu vieme toto pochopiť. Je to nevysvetliteľné, nevieme to vysvetliť, ale my nepotrebujeme vedieť matematické rovnice, ako sa to udialo. Nemusíme chápať rôzne vedecké procesy, akými toto prebehlo, ale vierou rozumieme, že Boh stvoril viditeľný svet, stvoril aj neviditeľný svet a že to stvoril svojim slovom. Amen. Povedz, ja vierou rozumiem aj tajomstvá. Amen. A preto je dôležité o tom vedieť, pretože iba na základe viery vieme pochopiť to, na základe toho tých nadprirodzených vecí, ktoré Boh robí v tvojom srdci, vieš pochopiť, ako je možné, že Boh sa narodil v ľudskom tele. Toto je nepochopiteľné, toto nevedeli pochopiť napríklad Židia. Keď kameňovali Štefana, a Štefán povedal, že vidím nebo otvorené a syna človeka sedieť, stáť po pravici Božej. Proste Židia zobrali kamene a v obrovskej zúrivosti ho začali kameňovať, pretože pre nich toto bolo rúhanie, pre nich to bolo nepochopiteľné, že Boh by mohol prísť v ľudskom tele. To bolo pre nich nepochopiteľné. A to tajomstvo Božieho syna, Ježiša Krista, je veľmi veľké, pretože skutočne Oral Roberts zvykol hovoriť, že Ježíš bol natoľko človekom, že zároveň vedel byť aj Bohom a bol natoľko Bohom, že zároveň vedel byť aj plnohodnotným človekom. Proste sú to tajomstvá, ako je to možné a my zvykneme práve kvôli tomu skrieseniu a kvôli osláveniu, kvôli víťazstvu, pretože dneska Boží syn Ježíš Kristus
sedí po Božej, v Božej sláve, skutočne po pravici Božej, je tam ako náš veľkňaz a zvykneme sa viacej zaoberať tým osláveným Kristom. Pretože v náboženstve veľmi veľa sa zvyknú zaoberať trpiacím Kristom, veľmi veľa sa zvyknú zaoberať tou časťou utrpenia, ktorú Ježiš prechádzal a snažia sa udržiavať ľudí v tej trpiacej zóne. Pritom my vieme, že utrpenie je následok hriechu a prišlo od diabla. Preto veľakrát hovoríme hlavne o tej časti osláveného Božieho Syna. Ale Boh sa ma dotkol počas týchto týždňov a v podstate celé leto sa chcem týmto zaoberať, alebo viac týždňov v lete sa chcem týmto zaoberať, pokiaľ tu budem. A hovoríme o tom, že o tej ľudskej časti Božieho Syna, lebo tou sa nezvykneme veľa zaoberať, ale je treba pochopiť, že keď Ježíš, Boží Syn, narodil sa v ľudskom tele, tak zároveň s tým prijal všetky obmedzenia, ktoré sa vzťahujú na ľudské telo a na ľudský život. Napríklad, aj keď bol Boží Syn, bol plnohodnotný Boh, tak bol obmedzený na čas a priestor, v ktorom sa pohyboval. My vieme, že narodil sa na území dnešného Izraela a narodil sa v Kanáne, na tom území, ktoré Boh zasľúbil Abrahamovi, Izákovi a Jákobovi. A keď prišiel tento Boží Syn, keď prišiel v ľudskom tele, tak nemohol byť naraz prítomný na všetkých miestach, mohol byť fyzicky prítomný iba na jednom mieste. Nemohol takisto, nevedel všetky veci, vedel iba to, čo mu otec zjavil. Takisto vidíme, že musel prejsť všetkými pokúšeniami, ktoré sa týkajú ľudského života, pretože Ježiš bol pokúšaný emocionálne, bol pokúšaný fyzicky, bol pokúšaný v oblasti nevery a pochybnosti, bol pokúšaný v mentálnej oblasti, zrovna tak ako my. V každej oblasti bol pokúšaný rovnako ako ty a ja a prešiel všetkými týmito vecami. A pre nás je to obrovsky dôležité, že Ježiš prešiel týmito vecami, pretože my niekedy si myslíme, že no ale to bol Ježiš, keď čítame o jeho živote a je dôležité, aby sme chápali aj tie slabosti, ktorými Ježiš musel prejsť. On nad všetkým samozrejme zvíťazil, ale musel prejsť všetkými týmito vecami zrovna tak, ako ty a ja. Povieš napríklad, ale on bol Boží Syn. Ale Biblia hovorí, že aj keď bol Boží Syn, napríklad dostal sa do situácie, kedy mal zaplatiť dane a nemal na to peniaze. A to je už, to ti príde, že to je natoľko ľudské, až primitívne ľudské, že si povieš, že toto nemohol byť Boží Syn. A Biblia hovorí, že dostal sa dokonca do takýchto situácií, s ktorými bežne sa stretávajú ľudia. Teda on dostal sa aj do situácie, že musel čeliť nedostatku, musel čeliť tomu, ako prejsť rôznymi situáciami v živote, presne tak, ako ty a ja, ale vďaka Pánovi všetkým týmto prešiel, všetkými týmito vecami prešiel a preto je to dôležité, pretože on nám ukázal príklad. Nie len nás vykúpil, ale ukázal aj cestu, ukázal príklad, pretože keď prechádzal týmito rôznymi situáciami, vedel, že učeníci zrovna tak prechádzajú všetkými možnými týmito situáciami. Dokonca Biblia nám hovorí, že čelil rôznym konfliktom, či už príbuzenským, pretože vieme, že jeho matka a jeho bratia ho chceli zlapať a keď videli, že je súčasťou zhromaždenia, tak mysleli, tak ho chceli zlapať, hovorili, že zišiel z mysle, že sa zbláznil. Vidíme, že mal konflikty v spoločenskej rovine okolo seba, pretože boli rôzni títo farizei, zákonníci a tak ďalej, ktorí ho obviňovali, prenasledovali, zažil všetky súženia, trápenia, ktorými musí čeliť ľudský život s jedným rozdielom, že vďaka Pánovi so všetkým týmto sa vedel vysporiadať. Zažil neprávosť, zažil krivdu, pretože toto je súčasťou ľudského života. A spomeň si, čo sa modlil napríklad na kríži, keď ho ukrižovali a boli tam, vysmievali sa mu, pretože on musel čeliť aj hanbe, musel čeliť všetkým možným veciam. Modlil sa, Otče môj, odpusť im, lebo nevedia, čo činia.
musel čeliť tomu, že bol prenasledovaný zo strany politickej moci, ale všetkými týmito vecami prešiel, pretože keď stal pred Pilátom, Pilát hovorí, že prečo so mnou nehovoríš, nevieš, že mám moc ťa prepustiť, alebo mám moc ťa nechať ukrižovať. A on, Ježiš, hovorí, že aj tá moc, ktorou sa chváliš, keby ti nebola daná zhora, tak by si žiadnu nemal. A úplne umlčal Piláta takýmto spôsobom a je dôležité vidieť skutočne, že neexistuje taká oblasť, ktorou by Ježiš neprešiel, ktorej my čeníme, ktorou by Ježiš nebol prešiel. Dokonca možno si niekto povie, dobre, ale môj život je natoľko špecifický, pretože my veľakrát prepadneme tomu klamstvu a veľmi veľakrát si ľudia myslia, že tou situáciou alebo takou konfrontáciou, takým pokušením, takým atakom na svoj život v akejkoľvek oblasti, že tomuto ešte nikto nečenil, že proste to je ešte väčšie, ako Boh dokáže vôbec urobiť, ako dokáže zniesť. Každý tomuto čelí, zvlášť muži, keď prechladnú, vtedy už každý sa chystá na pohreb a tak ďalej, teda aspoň tí aktéri, samozrejme. A tak to cítime veľakrát, že skutočne toto už je nad mieru. A predstav si, že všetkými týmito vecami Ježiš bol atakovaný zrovna tak, ako ty a ja. Bol atakovaný tým, aby napríklad, keď sa dostal do rôznych medziľudských konfliktov, mohol sa stiahnuť, mohol sa uraziť, mohol urobiť čokoľvek, ale predsa nikdy toto nespravil, vždycky prišiel do tej roviny odpustenia, teda neexistuje oblasť, ktorou Ježiš by nebol konfrontovaný a preto je to dôležité, aby si vedel tieto veci, pretože aj apoštol Pavol nám hovorí, že iba ľudské pokušenie vás zachvátilo nejaké iné. A Ježiš cez to všetko, že mal obmedzenie ľudského tela, lebo my si povieme, ale to bol Boh, to bol Boží syn. Ale pravda je, že keď Ježiš týmto prechádzal tým ako človek. Pretože Boha by nebolo možné pokúšať, napríklad v oblasti neodpustenia. Boha by diabol nevedel pokúšať, napríklad v akejkoľvek oblasti, či už sa to týka fyzického pokúšenia, alebo mentálneho, alebo akéhokoľvek iného. Nebolo by možné Boha pokúšať takýmto spôsobom a Ježiš nevystupoval týmto spôsobom. Dokonca vidíme, že akým spôsobom prekonal tieto obmedzenia ľudského tela, môžeme to vidieť v Božom slove, pretože keď prechádzal týmito rôznymi skúsenosťami, najprv zvíťazil on pre svoj vlastný život, čo sa týka svojho života, ale potom vidíme, že bol natoľko zmocnený Bohom, že vedel v týchto rôznych utrpeniach ľudského života, vedel nielen sám sebe pomáhať, ale vedel slúžiť ešte aj zástupom, ľuďom, ktorí boli okolo neho a prinášať pre nich Božie kráľovstvo, pretože toto bol druhý dôležitý moment. Jeden bol ten, že on sám bol atakovaný vo všetkých možných týchto oblastiach, ale druhá vec je, že keď získal víťazstvo, postavil sa do toho, aby víťazil vo svojom vlastnom živote, tak začal slúžiť ešte aj zástupom, ktoré boli okolo neho, začal slúžiť ľuďom, ktorí boli okolo neho, teda musel sa vysporiadať a musel zboriť ďalšie obmedzenie ľudského tela, pretože ľudia, ktorí ho videli, oni nevideli Boha, oni videli človeka. Oni nevideli zjavenie Boha. To bol Boh zjavený v tele, je to pravda, ale kto sa na neho pozrel, nemal to napísané na čele, že ja som Boh. Nebolo nejaké znamenie, podľa ktorého by vedeli, že toto je skutočne Boh, Boží syn. To vedeli len ľudia, ktorí poznali proroctvá. A aj tí, ktorí ich poznali, musel im Boh otvoriť ich duchovný zrak, aby pochopili, že toto je skutočne Boží syn, ten Mesiáš, o ktorom hovorili proroci, pretože tieto veci úplne boli pred nimi skryté. A predsa vidíme, že vedel prekonať aj tieto obmedzenia ľudského tela,
A začal slúžiť a Boh sa skrze neho výnimočným spôsobom prejavoval a dotýkal sa životov ľudí, dotýkal sa obrovských zástupov a prekonal aj toto obmedzenie, pretože aj každý, kto chce slúžiť, jedna časť je náš osobný život, že čeníme rôznym týmto výzvam a pokušeniam. Druhá časť je to, že my čeníme aj tomu, že keď chceme hovoriť o Ježišovi, ako prekonať túto bariéru, pretože jedna vec je, že cítiš oheň vo svojom srdci a cítiš Božie povolanie vo svojom vnútri, ale druhá vec je, ako ho zrealizovať, keď cítiš to, že celý svet stojí proti tebe. A Ježiš všetkými týmito vecami ale musel sa vysporiadať a vedel, ako cez to prejsť. Božie slovo nám to zjavuje a preto je dôležité, že musíme hovoriť aj o týchto veciach, o ľudstve Ježiša Krista, o jeho ľudskej časti, lebo aj Biblia hovorí o tom, že bolo také obdobie, keď Ježiš vystupoval v ľudskom tele. A poprosím ťa, pozri, list Židom, 5. kapitola, haleluja. A tu je napísané, Božie slovo hovorí, môžeme prečítať od 1. až do 10. verša. A tu je napísané, že lebo každý veľkňaz braný z ľudí ustanovuje sa za ľudí, čo do vecí u Boha, aby donášal dary a obeti za hriechy, ktorý by po miere mohol cítiť s nevedomými a blúdiacimi, keďže aj sám bol obňatý slabosťou. A pre ňu je povinný ako za ľud, tak aj za seba donášať obeti za hriechy. A nikto si sám neberie tej cti, ale ten, ktorý je volaný od Boha, tak ako aj Áron. A tak aj Kristus neoslávil sám seba, aby bol veľkňazom, ale ho oslávil ten, ktorý prehovoril k nemu, ty si môj syn, ja som ťa dnes splodil. A ako aj na inom mieste hovorí, ty si kňaz na veky podľa poriadku Melchisedechovho. A teraz dobre počúvaj, 7. verš. Ktorý vo dňoch svojho tela. Teda Biblia skutočne hovorí, že Ježíš, keď žil tu na zemi, on žil normálny život podriadený ľudským pravidlám. Zažil všetky obmedzenia, bol podriadený všetkým slabostiam, ktorý je podriadený ľudský život, s tým, že on už prišiel na tento svet a žil v stave, ako my dneska, keď sme sa znovu zrodili, Ježiš v takomto stave prišiel na tento svet, ako keď my sme sa znovu zrodili a prijali Ježiša, pretože on mal spoločenstvo s Otcom a toto spoločenstvo nikdy nebolo prerušené, ako ho máme ty a ja. Ale ináč všetky ostatné obmedzenia, ktoré sa vzťahujú na tvoj a môj život, všetky tieto veci Ježiš prešiel a musel nimi prejsť. Preto nám písmo hovorí, že to boli dni jeho tela. A musím vám povedať, že jedna vec, ktorá je úplne nepochopiteľná, možno si o tom nikdy nerozmýšľal, že pokiaľ by Ježiš vystupoval ako Boh, prečo by sa modlil? A Biblia nám tu hovorí, že Ježiš v dňoch svojho tela sa modlil a volal k Otcovi. Zrovna tak, ako ty a ja. Teraz, keď by Ježiš vystupoval ako Boh, modlil sa sám k sebe, musíš pochopiť jednu vec, pretože toto nám dáva vhľad do rôznych vecí a vie ti to pomôcť pochopiť určité veci, dáva nám to vhľad do určitých vecí, že môžeme sa učiť od Ježiša a musíš pochopiť jednu vec, že Ježiš nedal taký príklad, aby sme mali nádej alebo na chvíľu, aby sme sa zamysleli, že život môže byť aj lepší, ale Ježiš priniesol, aby ukázal cestu, prišiel, aby ukázal cestu, aby nám priniesol Božiu známosť a aby vyzdvihol tvoj a môj život na svoju úroveň. My sme povolaní na to, aby sme žili tak, ako Ježiš žil na tejto zemi. S jedným rozdielom, že nemôžeme priniesť vykupujúcu obeť, toto od nikoho z nás Boh nechce, to mohol urobiť iba jeden jediný, ale to odovzdanie Otcovi a ten život pre Boha, toto Boh očakáva prirodzene od teba aj odo mňa. Úplne rovnakým spôsobom očakáva, že my budeme žiť tento život. A je to veľmi dôležité, že Biblia nám toto hovorí, že my môžeme rozmýšľať, ty a ja môžeme rozmýšľať o Ježišovi ako o človeku, keď toto čítaš. Samozrejme, on bol aj Boží syn, je to pravda, ale v tomto období sa zriekol toho, aby sa prejavoval ako Boh, ako božská osoba. Napríklad, čo je ďalšia vec, ktorá sa nedá vysvetliť ľudským rozumom, Boha nebolo možné zabiť. Iba preto to bolo možné, že sa to udialo,
Pretože Pán Ježiš zobral na seba ľudské telo, ale Boha by nikto nemohol zabiť. To je proste, pre nás je to nepochopiteľné. A Ježiš dokonca aj sám o sebe hovoril, že nikto neberie moju dušu odo mňa, násilím by ju nikto nevedel zobrať. Ale on povedal, ja ju kladiem dobrovoľne a mám moc, aby som ju položil a mám moc, aby som ju znovu vzal. Ale on sa podriadil tomu, urobil to dobrovoľne, že prijal aj to obmedzenie ľudského tela, že prešiel smrťou. Ježiš toto všetko zobral na seba. Všetky tieto veci zobral na seba. Všetkými týmito vecami zobral na seba. O štvrtok trošku som srandoval, že Ježiš pozná ešte aj trápenie manželstva. Pretože má nevestu, nie nebeskú, ale zo zeme. A vidíte, koľko s ňou má trápenia do dneska. Teda zažil všetky tieto veci. Všetky tieto veci Ježiš pozná a prešiel nimi z jedného dôvodu, prešiel týmito vecami, aby sa stal milosrdným a veľkým veľkňazom u Boha a pred Božou tvárou. Takže dneska, keď ty a ja sa modlíme v mene Ježiš, tak musím vám povedať, že v nebi, keď počúva Otec, v nebi, keď počúva Svätý Duch, v nebi, keď počúvajú nebeské bytosti, vždycky sa obrátia na Ježiša ako na veľkňaza, pretože veľkňaz, jeho úloha bola, aby bol tvojim advokátom pred Božou tvárou. To bola úloha veľkňaza. On nás zastupoval pred Božou tvárou. Teba a mňa. A sedí tam dodneska ako veľkňaz. A ty a ja, keď sa modlíme, tak Boh sa otočí na Ježiša a hovorí, že skutočne je to tak, ako mi tu tento tvrdí. A Ježiš povie, že áno, Otče, spomeň si, že ja som týmto istým prešiel tam a tam proste v tej a v tej situácii. A Otec hovorí, OK, dobre. A čo teda si myslíš, že máme urobiť v jeho živote? A Ježiš hovorí, že pošli Svätého Ducha, pošli pomazanie, nech zasiahne v jeho živote, alebo pošli svätých anielov proste, aby ho vytrhli z tohto, alebo pošli mu slovo, aby povstala viera v jeho srdci, aby vedel zvíťaziť nad tou chorobou, aby vedel zvíťaziť nad rôznymi protivenstvami, ktoré zažíva, pretože neexistuje taká vec, ktorou by Ježiš nebol konfrontovaný, cez ktorú by neprešiel. Dokonca ešte aj také veci, že narodil sa ako nemanželské dieťa a bol odmietnutý svojim pozemským otcom, síce ho nesplodil, ale bol mu zverený do opatery Jozefom, bol ešte pred svojim narodením odmietnutý. Všetkými týmito vecami bol konfrontovaný. Všetky tieto veci prešiel tak, ako ty a ja. Ale vďaka Pánovi, Božie slovo hovorí, ukazuje na to, že neprešiel tým takým spôsobom, ako v náboženstve hovoria, že všetko toto je treba prijať, treba sa skloniť a treba vydržať až do konca. Neprešiel tým týmto spôsobom. Ježiš tým neprešiel týmto spôsobom. Amen. Ježiš neprijal túto alternatívu, ale rozhodol sa, že vo všetkých týchto strátaniach, vo všetkých týchto bojoch, vo všetkých týchto protivenstvách, vo všetkých týchto pokušeniach a v tej konfrontácii, že naplní Božiu vôľu, naplní Boží plán cez všetky tieto veci, lebo v skutočnosti tieto obmedzenia, keď to tak nazveme obmedzenia ľudského života, ktorými my prechádzame, takisto tu na zemi, ty a ja, a aj teraz každý má nejakú oblasť, ktorou možno momentálne zápasíš, je niečo, čo je pre teba výzvou, možno zápasíš s tým, aby si vedel odpustiť vo svojom srdci, možno zápasíš s tým, aby si nezahorkol na nejakého človeka, takže pre teba viacej neexistuje, možno zápasíš s tým, aby si sa vyrovnal s pokúšením v akejkoľvek oblasti, možno cítiš to, že tvoj život je pod nejakým diablovým útokom, pretože keď Biblia hovorí o Ježišovom pokušení, ako ho diabol pokúšal na púšti, sú rôzne spôsoby, ako toto zvyknú vykladať. Niektorí ľudia hovoria, že diabol sa fyzicky zjavil Ježišovi a je to možné, ale Biblia toto nehovorí týmto spôsobom, pretože je možné, že on bol atakovaný iba v oblasti svojich myšlienok, pretože keď je útok vedený na vieru v oblasti nevery a pochybnosti na život nejakého človeka, veľmi veľakrát toto prebieha práve v myšlienkovej oblasti alebo v emocionálnej oblasti. Ale vďaka Pánovi, toto sú veci,
ktoré každý kresťan vo svojom živote zažije a musí nimi prejsť, ale Ježiš zvíťazil aj nad týmto. A v Kristovi víťazíme aj my. Amen. Vidíš, že dokonca v pôste bol konfrontovaný hladom. A zase sa zamyslí nad tým, ak niekto má túto predstavu, že ale to bol predsa Boží syn. Tak ja osobne vám musím povedať, že myslím si, že Boh nikdy o svojej existencii, neviem, či povedať, že v živote alebo kedy, Boh nikdy nebol hladný. Ešte aj Žám to hovorí, že môj je všetok dobytok a všetká polná zver na tisícich vrchoch, ale hovorí, že ja nepijem krv bíkov a nejem meso kozlov, pretože Boh nepotrebuje fyzickú zdravu. Ale Ježiš predsa bol konfrontovaný hladom, keď sa postil. Presne tak, ako ty a ja. Úplne prešiel tými vecami, ktoré prechádzame ty a ja v živote, ale vďaka Pánovi vidíme, že zvíťazil. Teda poďme späť do Židom 5, čítajme, ktorý vo dňoch svojho tela so silným krikom a so slzami doniesol prosby a úpenlivé modlitby k tomu, ktorý ho mohol zachrániť od smrti a bol vyslyšaný pre svoju bohabojnosť. A on, hoci bol syn, naučil sa poslušnosti z toho, čo trpel, a súd zdokonalený, stal sa všetkým, ktorí ho poslúchajú, pôvodcom večného spasenia, nazvaný súd od Boha veľkňazom podľa poriadku Melchisedechovho. Teda Ježíš, ktorého sme videli, že chodil na tejto zemi, to bol Ježíš, ktorý vystupoval ako človek. Bol zároveň Božím synom, ale úplne vystupoval ako človek. Aj vravel som vám aj vo štvrtok, že bola taká reality show, mnohí ste ju možno videli, volalo sa to Šéf v utajení. A podstata bola veľmi jednoduchá, že majitelia rôznych firiem zobrali na seba úlohu rôznych ľudí, ktorí pracovali na najnižších pozíciách a prišli tam, úplne ich prerobili, vyzerali ako alkoholici alebo poloviční bezdomovci alebo proste ľudia z takej nižšej spoločnosti. A prišli a začali vykonávať najpodradnejšiu prácu, ktorá tam bola a tak ďalej rozprávali s rôznymi ľuďmi, chceli zistiť, aké sú pomery na tých najnižších úrovniach, čo môžu urobiť pre svojich zamestnancov a tak ďalej. A podobným spôsobom Ježiš prišiel z neba na túto zem kvôli tebe a kvôli mne. A je to dôležité vedieť, aby si vedel oceniť jednu vec, pretože keď by sme nevedeli tieto veci, tak musím vám povedať, že ak by sme nechápali, ak nechápeme Ježišové ľudstvo, nechápeš to, že Ježiš skutočne prišiel ako plnohodnotný človek. Ak bol konfrontovaný všetkými vecami tak, ako ty a ja, pretože niekedy my máme takú predstavu, že ja neviem, že Ježiš síce prišiel v ľudskom tele, ale keď ho nikto nevidel, tak spravil stolček prestrisa a doplnil všetok nedostatok, že to iba tak hral na ľudí. Lebo predsa on bol Boží syn. A musím ti povedať, že nie. On musel všetkými vecami prejsť a vyrovnať sa s nimi rovnakým spôsobom ako ty a ja. A pokiaľ tieto veci by sme nevedeli, potom nevedeli by sme oceniť to, že akú obrovskú úlohu v živote človeka zohráva Svätý Duch, ak nechápeme túto časť Ježišovej slabosti, tak nevieš a nevieme ani pochopiť to, že čo to je v skutočnosti, že my sme prijali Svätého Ducha a boli sme naplnení Svätým Duchom. Poprosím ťa, nájdi Matúšové evanjelium. Halelúja. Matúšové evanjelium, ako Ježiš prijal Svätého Ducha. Myslím, že to je nejaká tretia kapitola. Matúš 3. Nevieme pochopiť, že čo to je v skutočnosti, že my sme prijali Svätého Ducha. Pretože keď rozumieš tomu, že Ježiš prešiel všetkými týmito pokušeniami ako ty a ja. Za prvé, je to obrovsky povzbudzujúce, že Boh skrze Ježiša vie rozumieť všetkému, čím ty prechádzaš. Amen. Hoš, ale dneska som taký unavený. Aj Biblia hovorí, že Ježíš napríklad zaspal na lodi, aj keď bola búrka, lebo bol taký unavený. Teda on aj tomu rozumie. Akurát do rána netancoval. Ale ináč tomu rozumie. OK. Takže
nevedeli by sme pochopiť, že čo to je, kto je Svätý Duch, čo sme prijali v Svätom Duchu. Toto veľmi veľa kresťanov nechápe, pretože Biblia nám ukazuje tri kľúče k tomu, ako Ježiš prekonal tieto obmedzenia, ako aj keď prišiel v ľudskom tele a úplne sa podriadil tým zákonitostiam života ako ty a ja, akým spôsobom zvíťazil. A keď toto vieme pochopiť, tak vieme to, akým spôsobom víťazíme aj my skrze Božieho Syna, ako ty vieš žiť víťazný život. Pretože v tých veciach, ktorých sa nachádzaš, nedávno prišiel za mnou jeden brat. Má okolo 65 rokov a hovorí, že niekoľkokrát v živote už prestal fajčiť. Boh ho oslobodil niekoľkokrát a vždycky v určitých situáciách proste dostal sa do pokušenia a vrátil sa späť. A dlho som nepočul také svedectvo, ako je toto. A povedal, že on má takú túžbu, raz som s ním sedel, pili sme kávu, rozprávali sme sa, hovorí, že má takú túžbu, že chcel by, aby som zorganizoval nejaký výlet pre bratov a on by tam rád išiel, kde by sme boli pár dní. A že on verí, že keď budeme proste spolu s bratmi a tak ďalej, niekde budeme cestovať spolu a budeme stále spolu, tak že bude vedieť zvíťaziť nad tým pokúšením, bude vedieť prestať fajčiť. A naplánovali sme nejaký výlet, že niekde pôjdeme, proste pár bratov, niečo absolvujeme, také zmysluplné a skutočne ten výlet aj plánujeme. Ale potom prišiel a hovorí, že ja už nefajčím. A hovorím, že hej, že ako sa to stalo, povedz mi. A hovorí, že jeden, lebo on skutočne chcel prestať a hovorí, že jeden večer som doma sedel a rozmýšľal som, že predsa ja sa nebudem fixovať na to, že budem v blízkosti bratov a pastora, proste mojim osloboditeľom je Ježiš a povedal si, ja s tým skončujem už dneska. A vďaka pánovi prestal fajčiť a nefajčí. Pretože prišiel na to, že Ježiš, ktorý je prítomný v jeho živote a presne takýmto spôsobom v hociakých elementárnych veciach, ktorých bojuješ, ktoré si myslíš, že sú silnejšie ako ty, keď vieš, že Ježiš prešiel týmito vecami a vieš sa posilniť v Kristovi, neexistuje taká oblasť, ktorej by si nevedel zvíťaziť, pretože Ježiš za to ešte aj položil svoj život, aby nás vykúpil a aby obnovil náš vzťah s Bohom. A predstav si, toto hovorí písmo, pozri, Matúšové evanjelium, 3. kapitola, od 13. verša. Vtedy prišiel Ježiš od Galileje k Jordánu, k Jánovi, aby bol pokrstený od neho, ale Ján mu veľmi bránil a hovoril, mne je treba, aby som bol pokrstený od teba a ty ideš ku mne. Ale Ježiš odpovedal a riekol mu, nechaj teraz, lebo tak nám slúší, aby sme naplnili všetku spravodlivosť. Vtedy ho nechal a keď bol Ježiš pokrstený, hneď vystúpil z vody a hľa, otvorili sa mu nebesia a videl Ducha Božieho, ktorý zostupoval akoby holubica, prichádzal na neho a hľa, bolo počuť hlas z neba, ktorý hovoril, toto je ten môj milovaný syn, v ktorom sa mi zalúbilo. Ježiš musel prijať Svätého Ducha, pretože jeden faktor, vďaka ktorému Ježiš žil víťazný život, bolo to, že bol naplnený Svätým Duchom. Povedz, ďaká Bohu, ja som prijal Svätého Ducha a v ňom a skrze neho žijem víťazný život. Amen. Pretože musíš pochopiť jednu vec, že Svätý Duch, ktorého sme prijali, on je úplnou, autentickou, nebeskou bytosťou a keď si naplnený Svätým Duchom, tak v tebe žije časť neba a nebeskej slávy a nebeského kráľovstva. A to je to, čo ako kresťania veľakrát cítime, pretože keď si človek, ktorý si naplnený Svätým Duchom, tak vo svojom duchu na jednej strane cítiš všetky možné obmedzenia prirodzeného života, pretože máš toto telo a toto telo má veľmi veľa obmedzení. Môžeš sa snažiť, aby vyzeralo krásne, ako chceš, furt to je telo a má obmedzenia, chýba mu Božia sláva, je podriadené pokušeniam, je podriadené smrti, až kým sa nevráti Ježiš a nenastane vytrhnutie. Všetkým týmto veciam je úplne podriadené ľudské telo. Môžeš sa snažiť, ako chceš. Tým nehovorím, že teraz sa nemáš o seba starať, máš ho zanedbávať, ale furt to bude telo a bude mať obmedzenia.
Ale my sme sa znovu zrodení a prijali sme Svätého Ducha a toto je tá časť, ktorú človek v sebe nosí, pretože máš v sebe Svätého Ducha a na jednu stranu cítiš, že v tvojom živote by veci mali prebiehať úplne ináč, pretože máš to nebeské svedectvo vo svojom srdci. A povedz, ďaká Bohu, ja mám svedectvo. A ono je v mojom vnútri. Na druhú stranu cítiš tieto obmedzenia, ktoré máš v ľudskom tele. A musím vám povedať, že toto je to, čo Ježiš v sebe prenášal takisto, ale vedel zvíťaziť a my v ňom víťazíme tiež. Tieto všetky veci Ježiš nosil v sebe. Pretože keď čítaš Bibliu, automaticky je atakovaná tvoja myseľ, pretože stala sa jedna zvláštna vec, ja neviem, či to chápeme, o týchto veciach kedysi sa kázalo pomerne veľa. Podľa ja 20 rokov som nepočul skoro nikoho o týchto veciach kázať, ale musíš pochopiť jednu vec. Keď Adam zomrel, on stratil spoločenstvo s Bohom a stala sa jediná vec, že všetky tieto konflikty života vedel riešiť jediným spôsobom a to svojim rozumom. Minule som čítal jeden veľmi zaujímavý komentár, kde jeden lekár hovoril, že, alebo proste skupina lekárov hovorila, že veľmi veľa zdravotných problémov, ktoré ako ľudia máme, vychádzajú z rôznych duševných záťaž, pretože ľudská myseľ, bola to skupina kresťanských lekárov, hovorili, že ľudská myseľ nie je na to stávaná, aby vedela vyriešiť ťažoby a boje života, ktoré ľudia zažívajú tu na zemi. Napríklad, niekto ochorie. Dobre, ideš lekárovi, dá ti lieky a tak ďalej. Ale ten konflikt tej choroby a tej nemoci človek nosí vo svojej duši, vo svojej mentálnej oblasti, emocionálnej oblasti, fyzickej oblasti naďalej. A ten konflikt prenáša ďalej. Proste tie lieky vedia v určitej miere potlačiť rôzne symptómy, možno v určitej oblasti vedia priniesť aj uzdravenie, spôsobiť procesy, ktoré toto spôsobia, ale ten konflikt a tá duševná záťaž, psychická záťaž, fyzická záťaž, týmto človek musí prejsť aj tak. A musím vám povedať, že to len ukazuje na to, že my skutočne stratili sme Boha, že človek stratil Boha a vypadol z Božej prítomnosti po páde do hriechu. Zapni knihu, prosím ťa, trošku, lebo je tu strašne teplo. Skutočne my sme vypadli z Božej prítomnosti a musím vám povedať jednu vec, že preto, keď sme prijali Svätého Ducha, je tak obrovsky dôležité, že Boh nám dal dar nových jazykov, že vieš hovoriť novými jazykmi, pretože po znovuzrodení ide o jednu dôležitú vec a po naplnení Svätým Duchom, aby si sa naučil, aby sme sa naučili, že v našom duchu máme spoločenstvo s Bohom skrze nášho vnútorného človeka, znovu narodeného ľudského ducha, sa obnovilo naše spoločenstvo s Bohom. A my nie sme sami zanechaní na tento život, máme veľkňaza, máme Boha, pred ktorého tvárou nás zastupuje veľkňaz. A keď hovoríš k Bohu, Boh ťa skutočne počuje. On ti dáva riešenia, dáva ti odpovede, prichádza ti na pomoc. A preto to sme prijali Svätého Ducha, aby tieto veci si chápal nie ako náboženskú vec, ale ako skutočnosť a ako realitu. Pretože my máme živého Boha. Amen. Povedz, ďaká Bohu, ja mám živého Boha, v ktorého som uveril a on je môjim pomocníkom. Amen. Boh skutočne nie je proti nám, nie je proti tebe a nie je proti mne ani v týchto situáciách. A preto je dôležité žiť duchovný život, preto je dôležité učiť sa, ako žiť vo Svätom Duchu, je dôležité uctievať Boha, je dôležité modliť sa, nie preto, aby si si čokoľvek zaslúžil, alebo aby Boh videl, že si neodpadol a že ešte stále si kresťanom a môže ťa požehnať a tak ďalej. Z úplne iného dôvodu, aby tvoj duchovný život sa neotúpil, aby celý tvoj život sa znovu nepreniesol do toho, že iba tu na vyhodnocuješ všetky veci, pretože svojou mysľou sa vieš spojiť iba s fyzickým svetom, a ešte možno s intelektuálnym svetom, ale väčšina problémov ľudského života sú duchovné.
A Ježiš bol pokúšaný diablom a musel sa postaviť voči diablovi, ale priatelia, s diablom sa nedá bojovať na intelektuálnej oblasti. Toto si myslel Marx, že keď prestaneme hovoriť o diablovi, tak, alebo o hriechu, tak mysleli si, že tieto veci prestanú existovať. Nietzsche, ktorý bol synom evanjelického farára, zaprel Boha, skončil ako blázon na psychiatrii, zbláznil sa a mal schizofréniu. Pretože tým, že niekto sa tvári, že tieto veci neexistujú, to neznamená, že neexistujú. A preto je dôležité tieto veci vedieť, je dôležité posilňovať sa v Pánovi, je dôležité, aby si sa sýtil Božím slovom, pretože aj Ježiš nám ukázal tri veci. Za prvé, prijal Svätého Ducha. Za druhé, poznal Božie slovo, mal známosť Božieho slova a vedel, ako ho používať v jednotlivých oblastiach. On nie len poznal, kde čo je napísané, lebo v dnešnej dobe väčšina kresťanov má obrovskú známosť Biblie. Ale keď máme takúto biblickú známosť, musím vám povedať, že keby sme vedeli, ako ho používať, keby si vedel, ako ho používať, tak tvoj život musí byť úplne niekde inde. Amen. A presne o toto ide. A preto Svätý Duch prišiel, aby nás naučil všetky tieto veci, teba a mňa, ako stáť v týchto konfliktoch, lebo pozrite, hneď ďalšia vec. Biblia hovorí, pozrime Lukáš 4, Biblia hovorí, že keď Ježiš prijal Svätého Ducha, hneď ho vyviedol na púšť a na púšti mal konflikt s diablom. A je tam jedna metúca vec, pretože neviem, ktoré evanjelium hovorí, že bol tam na púšti so zvieratami a anjeli mu posluhovali. Teda my máme takú zlú predstavu o tom, že títo anjeli prichádzali a slúžili tam Ježišovi, kláňali sa mu, uctievali ho a tak ďalej. A musím vám povedať, nie, anjeli mu pomáhali rovnako, ako pomáhajú tebe a mne. Podľa 91. žalmu je napísané, že on poslal, prikázal svojim anjelom o tebe, aby ťa chránili na všetkých svojich cestách, aby si si neudrel svoju nohu o kameň. A jemu pomáhali anjeli presne tak, ako pomáhajú tebe a mne. To neznamená, že ich videl. No my máme proste úplne uletené predstavy o tom. Proste máme náboženské predstavy o týchto veciach. Myslíme si, že Ježiš, že iba na chvíľu sa ukazoval v ľudskom tele, ale v skutočnosti to bol nejaký obrovský fenomén. Nie, toto zabudni. Biblia hovorí, že Ježiš v modlitbe sa musel prekričať tak, ako ty a ja. Vieš, prečo musel kričať? Sme to čítali. Pretože musel prekričať sa cez neveru, musel sa prekričať cez pochybnosť. Preto ja neverím v túto šepkajúcu modlitbu, musím vám povedať. Ja verím v hlasnú modlitbu. Aj Biblia hovorí, že aj na nebi, keď národy sa modlia v nebi, svätí, ktorí sú tam, je počuť hluk ako mnohých vôd. Preto Ježíš sa modlil kričiacou modlitbou. On sa nemodlil takto. Nemodlil sa týmto spôsobom. Ako keď stará mama žula kvorku, keď nemala zuby. Ježíš kričal. Prečo? Pretože sa musel prekričať, pretože bol rovnako atakovaný pochybnosťou, rovnako bol atakovaný neverou ako ty a ja. Ale vďaka Pánovi zvíťazil. A keď prišiel diabol, pokúšal ho presne týmto, že ak si Boží syn, prečo? Pretože v ňom chcel nalomiť to presvedčenie o tom, kto je. O tom, čo všetko má. O tom, čo všetko môže urobiť pre Boha. Presne tak, ako ty a ja bol týmto konfrontovaný. A každé pokúšenie začalo tým, že ak si Boží syn, presne tak, aby toto v ňom nalomil. Presne týmto istým spôsobom bol atakovaný ako ty a ja, ale vidíme, že zvíťazil. A prečo zvíťazil? Pretože vedel, ako používať Božie slovo.
A priatelia, toto je stará vec, na ktorú nesmieš zabudnúť, na ktorú nesmie zabudnúť cirkev, toto nesmieme zabudnúť ako kresťania. A ja vám poviem, samozrejme, toto nemôžeš robiť kdekoľvek. Preto a minule sa mi to stalo, preto o tom hovorím. Jeden brat za mnou prišiel a hovorí, že on má obrovský boj vo svojich myšlienkach, čo sa týka pochybnosti, čo sa týka o tom, či všetko je to pravda a tak ďalej. A má aj dobré obdobia proste, ale hovorí, že niekedy to z ničoho nič na neho príde a že čo má robiť. A ja mu hovorím, že môžeš urobiť jedinú vec, ktorú urobila Ježiš, zober Božie slovo a začni používať Božie slovo aj voči tvojim atakujúcim myšlienkám. Používaj Božie slovo. Toto vždycky kresťania vedeli, že toto majú robiť. Pretože Božie slovo je aj zbraň voči diablovi. Amen. Povedz, Božie slovo v mojich ústach je aj zbraň voči diablovi. Pozrite, keď Ján videl Ježiša v zjavení Jána, po jeho vzkriesení, keď sa mu ukázal, Ján veľmi dobre poznal Ježiša. Bol jeho najobľúbenejším učeníkom, pretože Ježiš, keď bol tu na zemi, teraz si nemyslíte, že sú rôzne kategórie kresťanov, koho Boh má radšej, koho menej rád, ale Ježiš skutočne vystupoval v ľudskom tele. Teda bol atakovaný aj tým, takisto proste v jeho živote bolo to, on miloval ľudí, ale boli ľudia, ktorí na ľudskej úrovni mu boli bližšie. A z týchto ľudí mal najlepšieho priateľa, a Ježiš mal najlepšieho priateľa, Jána. A to neznamená, že teraz napríklad pán najradšej by mal pápeža, teba by nemal rád, alebo iba niekde, hej, tak na okraji, že my sme taký plebs a tak ďalej. Nie, toto neexistuje pred Božou tvárou. A keď videl Ján, ktorý bol najbližším Ježišovým človekom tu na zemi, ktorého mal, niektorí hovoria, že najbližšia mu bola jeho matka, ale spomente si, keď bol tento konflikt, prišli, aby ho zlápali a hovorili, že tvoji bratia, tvoja matka, tvoji bratia ťa čakajú vonku. A on hovorí, že pozrite, že toto sú moji bratia a moja matka, lebo mojim bratom a mojou matkou sú tí, ktorí počujú Božie slovo a činia ho. Amen. A skutočne Ježiš, jeho najbližším človekom bol podľa mňa Ján, tu na zemi, už aspoň potom, keď už mal učeníkov. A keď ho Ján videl po vzkriesení, on ho nepoznal. Padol k jeho nohám ako mŕtvy, pretože videl Ježiša v oslávenom tele, zjavil sa mu v tom božskom majestáte, pretože to bol božský Ježiš. Ale to je dôležité, že keď ho videl, videl vychádzajúci meč ostrý na obidve strany z jeho úst, pretože aj dodnes Ježiš používa Božie slovo ako zbraň voči diablovi. Ale aj tu na zemi stál voči týmto veciam, aj ty a ja môžeme používať Božie slovo ako zbraň. A máme poslednú vec, ktorú Ježiš používal, a to bolo, že Ježiš tak ako ty a ja, on používal semeno viery, a vedel tri veci ohľadne semena viery. Vedel, že Boh je zdrojom jeho zaopatrenia duchovného, emocionálneho, fyzického, materiálneho. V každej oblasti Boh je zdrojom jeho zaopatrenia. Amen. Povedz, Boh je zdrojom môjho zaopatrenia. Je zdrojom môjho požehnania. Druhá vec, ktorú vedel, bolo, že aby Boh naplnil jeho potreby, ktoré mal, musel siať semeno viery. A to je veľmi jednoduché. Tieto veci sme vždycky používali a je treba vedieť, že znovu ich treba používať. Keď chceš byť viac naplnený láskou, tak začni ľuďom dávať lásku. Keď chceš byť viacej naplnený v akejkoľvek oblasti, tak začni siať tieto veci. Keď chceš, aby Boh ťa viacej používal, začni siať svoju službu a veci, ktoré už vieš, začni dávať ďalej a začni ich používať a Boh ti pridá viac. Amen. A keď robil tieto veci, to je dôležitá vec, keď robil tieto veci, pretože my veľa vecí robíme, a musím vám povedať ale, že na jednu vec nesmieš zabudnúť. Keď robíš čokoľvek pre Pána a pre Božie kráľovstvo, keď robíš, musíš sa naučiť, že musíš očakávať svoju žatvu. Pretože semeno prináša žatvu. Semeno prináša žatvu.
Povedz, čo sejem, to budem aj žať. Amen. Čo sejem, to budem aj žať. A musím ti povedať jednu vec, priatelia, že musíš sa naučiť očakávať v žatvu. Pretože ja vidím, že určité veci sme nepochopili dobre, nedotiahli sme ich dosť dobre proste tam, kde sme ich mali dostať. Pretože my robíme veľa vecí pre Pána. Proste sejeme ako cirkev, sejeme ako jednotlivci, sejeme ako služba, proste veľmi veľa ľudí je integrovaných v rôznych službách, robíme rôzne evangelizácie a tak ďalej. A ja ti poviem, že toto všetko je semeno, ktoré seješ do Božieho kráľovstva a musíš sa naučiť jednu vec, musíš sa naučiť vytvoriť si svoje vlastné programové vyhlásenie s Bohom. Musíš sa naučiť vytvoriť to, že čo očakávaš od Boha a keď robíš tieto veci. Pretože jednu vec sme zle pochopili, pretože my rozmýšľame takto, ja to robím a čakám, kedy si to Boh všimne a začne konečne jednať v mojom živote. A musím ti povedať, že takto to ale nefunguje. Myslíš si, že ja to všetko robím a potom máme slabé chvíle, kedy si povieš, že dobre, a prečo to všetko robím, keď Boh nevidí a neodpovedá. A musím ti povedať, že to je práve preto, pretože sme nebudovali vieru v to, že keď čokoľvek robíš, prinesie to výsledok. A toto sa musí zmeniť, pretože pozri, aj dneska sme mali zbierku, to mi veľmi dobre hovoril k zbierke, mali sme zbierku, predstav si, ty si zasial semeno a máš právo očakávať svoju žatvu. A musíš vedieť ale presne, čo očakávaš. Musíš sa naučiť presne definovať to, čo očakávaš. Proste pozri, bude street gospel, mali sme Good Friday, pozval si ľudí, prišli sem, musíš presne vedieť očakávať, proste my máme jednu obrovskú šancu. Ty máš šancu, aby si vyjednával s Bohom, pretože my žijeme zmluve s Bohom. My nežijeme v otroctve, my máme s Bohom zmluvu. Amen. Povedz, ja žijem v zmluve, ktorá je v Kristovej krvi. A keď žijeme v tejto zmluve, máš právo očakávať. Ty dávaš niečo Pánovi a musíš vedieť, čo očakávaš. A buduj vieru v to, že to semeno, ktoré prinášaš, ja vám poviem jednu vec, priatelia, že ja som si uvedomil, že za tie roky, čo slúžime, proste tí ľudia, a máme veľmi veľa zaviazaných proste ľudí, ktorí šľapú ako hodinky v mnohých oblastiach, bez toho, aby ich niekto kontroloval, bez toho, aby nás niekto nútil a tak ďalej. Boh nám dal túto milosť, je veľmi veľa zaviazaných ľudí v zboroch a vidím, že mnohí veľmi proste kvalitne robia tú službu, ktorú robíme pre Pána. A musím ti povedať jednu vec, že na tvojom nebeskom účte je také množstvo odmeny, ale je dôležité vedieť to, že je odmena, o ktorej Biblia hovorí, že je pre tento život a je odmena, ktorá je pre večnosť. Sú veci, ktoré v nebi ťa neminú, pretože si ich zasial, ale Biblia hovorí, že sú veci, ktoré sú pre tento život a tie v nebi nedostaneš. Tie môžeme získať iba tu. Pretože Boh ťa žehná už aj tu na zemi. Povedz, Boh ma žehná už aj tu na zemi. Pozri, Markové evanjelium, posledný verš, sľúbil som, že nebudeme dlho. Markové evanjelium, 10. kapitolu, pozri. Haleluja. Toto budeme celé leto preberať, priatelia. Budeme mať obrovskú žatvu. Ty zožneš obrovskú žatvu. Mojím cieľom je, aby sme urobili zmluvu s Bohom, čo očakávame od Boha do konca roka. Ty, aby si si urobil zmluvu s Bohom, čo očakávaš od Pána, že sa udeje do konca roka. Pretože žatva potrebuje určité obdobie, kým prebehne proste ten cyklus vegetačný a tak ďalej. Sú veci, ktoré vedia toto zrýchliť, nespochybňujem, Božia prítomnosť vie aj zrýchliť určité procesy, ale tým nemáme čas sa teraz zaoberať. Ale pozri, haleluja. Finančne veľmi veľa žehnáme cirkev, Božie dielo, Božiu prácu, vďaka tomu máme budovu, vďaka tomu máme misiu, vedeli sme kúpiť tie ramy a proste vieme robiť túto službu, ktorá stojí veľmi, veľmi, veľmi veľa peňazí. Vieme to robiť, pretože máme veľmi veľa štedrých, zaviazaných ľudí, ktorí s radosťou toto robia. 10, 29 a 30.
tieto dva verše. Halelujá. My máme Svätého Ducha, prijali sme Svätého Ducha a znovu to hovorím, modli sa veľa v jazykoch, proste nedávaj toto bokom. Pýtaj sa, aby Boh ti pomohol pochopiť, čo si prijal v Svätom Duchu, pretože Svätý Duch, to je nebeská osoba, ktorý žije v tebe. Keď sme naplnení Svätým Duchom, on vyvažuje všetku tú bezbožnosť, hriech, pokušenia, neveru, pochybnosť, ktorá je vo svete. Voči tomuto všetkému je protiváha Svätý Duch. Keď si pamätáte, staré mami mali také váhy s jazyčkami v strede. Ja keď som bol malý chlapec, sme sa s tým hrali, pretože stará mama stále piekla koláče, nám dala cukor alebo múku, mala také závažia, mňa to strašne fascinovalo a sme to tam kládli, tak sa to vyrovnávalo a keď to bolo v strede, tak vedela spočítať, že koľko je tam múky alebo cukru alebo niečo. Pamätáte si to? Presne toto svet zaťaží a je to tak. A my sme prijali Svätého Ducha. Svätý Duch je väčší. Amen. Povedz, Svätý Duch, ktorého som prijal, on je väčší. Vo mne je ten väčší, ako ten, ktorý je vo svete. Amen. Halelujá. Iba tieto dva verše. A Ježiš odpovedal a riekol, amen vám hovorím, že není nikoho. Povedz, není nikto. Ani ja nie som vynechaný. Amen. Není nikto, kto by opustil dom, alebo bratov, alebo sestry, alebo otca, alebo mať, alebo ženu, alebo deti, alebo polia pre mňa a pre evanjelium. Ja som si vždycky myslel, že toto sa sťahuje len na misionárov. Alebo sťahuje sa to na ľudí, ktorí zasejú svoj dom, alebo svoj byt, alebo svoje pole, alebo proste niečo urobia. A musím ti povedať, že keď opustíš svoj dom kvôli tomu, aby si napríklad išiel na evangelizáciu, to je tvoja sejba. Ten komfort, ktorý si mohol mať doma, ty si zasial do Božej práce a do Božieho kráľovstva. Opustil si svoju ženu a svoje deti, toto som nikdy nechápal, že ako môžem zasiať svoju ženu a svoje deti. Hlavne, keď ma naštvala, najradšej. Ja ho tak zasejem. Ale keď musím odísť zo svojho domu, bol by som najradšej so svojimi deťmi a so svojou ženou. Chcel by som byť doma na terase, ale pretože je street gospel, idem vonku, čo som urobil? Opustil som svoj dom, opustil som svoju záhradu, opustil som svoju ženu, opustil som svoje deti, svojho psa, tak ďalej. Pre Pána a pre evanjelium. A Ježiš hovorí, že není nikto, kto by toto spravil, aby teraz v tomto čase, povedz, teraz v tomto čase, moja žatva je pre tento čas. Žatva, ktorú mi Boh pripravil, nie je pre večnosť, ale je pre tento čas. A hovorí, aby teraz v tomto čase nedostal 100 ráz toľko spolu s prenasledovaním a v budúcom veku večný život. Vidíš, tá žatva je žatva, ktorú jednoducho minieme. Tak, ako keď niekto dostane šek na poštu a nestihne ho vybrať, vráti sa to späť, presne toto sa stane. Sú veci, ktoré Boh pripravil výlučne pre tento život, ktoré keď minieme, ktoré keď ty a ja minieme, vo večnosti už ich nedostaneme. Vo večnosti dostaneme inú odmenu. Dostaneme inú odmenu. Tak, ako keď je niekto pozvaný na hostinu a hostina začína, ja neviem, o 5, ako včera svadba, o 5:30. A niekto napríklad, ja neviem, z nejakej príčiny prišiel o 8, tak minul jedlo, ktoré bolo prvé. Dostal až druhé jedlo, alebo tretie, alebo štvrté, on to minul a nemôže povedať, no ale ja som prišiel teraz a chcem všetky tri chody. Tak by mu povedali, že prepáčte, prvý chod sa dával vtedy. Chápeš? Je to veľmi podobné. Je to veľmi podobné. Sú veci, ktoré Boh
ti dáva ako odpoveď teraz pre tento čas. A tú vieru v túto žatvu musíš vybudovať. Tú vieru v túto žatvu musíš vybudovať. Amen. Tú vieru v túto žatvu musíš vybudovať. A ja vám poviem, že aj o tom budeme hovoriť, čo všetko môžeš od Boha očakávať, pretože Biblia hovorí, že všetko, za čokoľvek by ste modliať sa prosili, verte, že dostávate. Teda my sa môžeme modliť za všetko. Za všetko, čo je pokryté zasľúbeniami Božieho slova. Ty sa môžeš modliť za všetko. Ja vám poviem, napríklad, ja mám jednu modlitebnú tému, za ktorú sa modlím, pretože tiež veľa sejem. Ja sa modlím, aby vám Boh požehnal novým Harleyom. A je to svätá modlitba. Je to svätá modlitba. Pretože musíš zboriť náboženské myslenie. To je svätá modlitba. Mám aj rôzne iné veci, za ktoré sa modlím, ktoré vám nemôžem hovoriť. Ale ja verím, že mám u Boha svoju žatvu. Pretože každý, kto seje, bude žať. Povedz, každý, kto seje, a ja, keď sejem, budem žať. Amen. Žatva je v rôznych oblastiach. Keď sejeme ako cirkev, očakávame žatvu v cirkvi. Keď sejeme osobne, očakávame žatvu osobne, pretože Boh nám zasľúbil žatvu pre mnoho oblastí. A my nemôžeme mať vieru iba v semeno. Túto máme. My máme vieru v semeno, pretože sejeme. Teraz je čas, aby sme budovali vieru v žatvu. Amen. Môžeme sa postaviť, ideme sa modliť. Ďaká Bohu.